Čo pre vás môžem urobiť? Nedávno sme chytili dôležitého utečenca Alejandra Vegu. Vážne sem príde El Diablo? Strávi zvyšok života v našom najmenej pohodlnom väzení. Tento chlap ma pripravil takmer o všetko. Steve, máme tu zraneného muža. El Diablo utiekol už zo štyroch väzníc a snaží sa ujsť piatýkrát. Hawaii 5.0 v piatok o 21. na Wow.